Tak ja vás vítam pri ďalšej epizóde podcastu Vojdi von s Jožom kde mudrujeme o veciach, ktoré sme my vyskúšali, aby ste vy nemuseli. A bavíme sa hlavne o tréningu, športe, strave. Všetkom. O všetkom. všetkom. O všetkom. O ženách. Ale dnes sa ideme baviť o dýchaní. Áno. A ideme sa baviť o dýchaní. Jeden z dôvodov, prečo sa chcem znova baviť o dýchaní, napriek tomu, že už som sa o dýchaní bavil x krát aj v mojom podcaste ZBDZ, je, že sa má môj kamarát Ďuro tiež zo Žiliny pýta, no, Ďuro, jak je to teda, jak máme dýchať, lebo ty tam kritizuješ to Vimhofa a rozprávaš to a čo a či dnes by som rád sa porozprával o tom, že teda čo, čo tí športovci, čo chcú ísť von, najrobiť s tým dýchaním, že čo je, teda, veľa dýchať, malo dýchať. A čo je to vôbec tak, treba. Alebo tak, no. Je dôležité povedať, že je potrebné dýchať. Ináč, ale tak... Nie? A to, podľa mňa to ani nemusíš hovoriť, lebo tí, čo ťa počúvajú, asi dýchajú. Ja, ja by som ešte pokračoval v tom takom oficiálnom tóne, že, že, teda, kto sme vôbec, že sme Jožovia, ale je tu hlavne Juraj Karpiš, náš analytik, je tu Kajo Lacina, záchranár a ja som Erik Toček. Tréner. Tréner. Učiteľ, aj učiteľ. A, a Jožo. Nie, ale dôležité vo vzťahu k dnešnej téme je, že všetci sme robili freediving. Čiže o tom dýchaní by sme niečo mali vedieť. Ono, v tom dýchaní každý je nejaký praktik, nie? že teda každý dýchá celý život a keď prestane dýchať, tak už nežije. Čiže každý má nejakú prax, Akurát sa vychádza z toho, že veľa ľudí dýchá zle. No a tak pomená pome to story nejak rozobrať. Nie? A, a to je práve, že, že na rozdiel od srdca, ktoré tiež ide celý život, tak to dýchanie máš trošku pod kontrolou. Že aj, keď, aj, keď, musíš dýchať stále, tak môžeš to vôľou niečo s tým robiť. A to A isté môže spraviť aj s tým srdcom, nie? Uh, Skrz to dýchanie môžeš cez, cez to dýchanie, ne? ale že to, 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 dýchanie je v tomto zaujímavejšie, že vlastne môžeš tam tý vôľou s tým naozaj niečo Ho môžeš Môžeš úplne vypnúť. Ano, ano. Srdce sa, akože Dá sa znižite, to by sme mohli ukázať teraz naživo, ale to nie ukazovať. Ale, ale to dýchanie je ako, že hej, že... Ale zase na druhej strane, ono to je ten istý systém, to je ten autonómny systém, nie? A že ono to funguje automaticky, že na to nemusíme, že šlapeš do toho kopca, jak dnes ráno, tak nemusíš myslieť, teraz musím viac dýchať, lebo to telo potrebuje viac kyslíka, že je tam tá automatika, že telo si vypýta viac dýchať, ako potrebuje, bez toho, že by tebe muselo do toho mozgu dať nejaký vedomý signál, že počuj Jožo, Nemáme, hla, svaly hlasia, malo kyslíka, musíš viac dýchať a typ, o, počujem, idem teraz viac dýchať. Všetko sa to stane samo, ako sa to stane s tým srdcom. A toto je moje hlavné východisko, prečo kritizujem mnoho tých akože, dnešných uh, trendov a neviem čo, že, že ono väčšinou, keď človek nie je pokazený, tak by to malo fungovať dobre. Máš to v podstate ako s jedlom, nie? Keď si hladný, tak si, si hladný preto, lebo si telo pýta, jesť. Takisto si proste prispôsobuje, koľko kyslíku potrebuje práve tou frekvenciou toho dýchania. Áno. Ale v podstate toto je aj pre mňa taká tá vec, že prečo som doteraz nejak dýchanie neriešil, lebo mi to prišlo, že tak ako si spovedal, telo si vypýta to, čo potrebuje, ja mu to dávam a nemám pocit, že by som, že by som aby som bol lepší, ja neviem, alebo, alebo, v tých outdoorových športoch, že by som mal potrebu riešiť to dýchanie. Klameš. A, áno. <laughs> nie, povedal si mi, že práve to je tvoja slabá stránka. Je, že a, alebo som si to... to je pravda, tak, to je tak to je pocit, pravda, že... teraz, som, teraz, som, klamal, lebo pred asi... Kedy, pred, Dva roky? Uh, nie, nie, hm. pred dvoma mesiacmi som ti okay. začal vypisovať také poplašné správy, že Jozef, mám pocit, že mám strašne malé plúca, že ma to limituje. A... Ale ty si to už riešil aj na spiroergometrii, že sa ti nepáčilo, koľko máš predýchaného kyslíka pri... Áno, ventiláciu záže, že... som mal o dosť Mne sa to nepáčilo, nepáčilo sa to ani doktorovi, ktorý ma vyšetroval. Uh, mu to prišlo, že to je strašne málo a že by som mal dýchať viac a... a... a to teraz asi hovorím viacerým, ale ono to je podľa mňa aj prostredím, že, že ako sa napísali tie populárne knižky, nie? Nestorová Dých, a Oxygen, oxygen Advantage a tak, tak viac sa tá pozornosť tých ako aj sportiakov, aj spoločnosti akože dáva na, na to dýchanie. Teraz a to dýchanie sa považuje za, za to, to, kľúčové, čo vyrieči všetko a všetky... Ale problémy. práve, že Milo som počúval podcast, taký ten môj obľúbený športový, a tam mali... Kľudne môžeš povedať. Steve na Sailera, takého nášho obľúbeného... Uh, akoby trenera alebo vedca, ktorý sa to oberá práve športom v Norsku. A on hovorí, keď sa ho opýtali, že, lebo tam riešili v tom podcaste, že nejaké také témy budúcnosti v športe hej, že, a konkrétne nejaké to meranie nejakých veličín, hej, že už máme puls a takéto veci, glukomér a podobne. A že čo si on myslí, že ešte taká oblasť, kde, kde to nebolo úplne preskúmané mm. a tak ďalej, a že kde je taký priestor, tak on práve vytiahol toto dýchanie. Že, že jemu to príde, že keď sa na to pozrie, že sú tam rôzne máš frekvencie, hej, že nejaké kroky, tomu prispôsobuješ dýchanie a tak ďalej, že možno, možno, tu je priestor. A mňa to aj celkom napadlo, že prečo v tých hrudných pásoch napríklad, ktoré nosíme a trpíme ich, lebo to nie je úplne akože príjemné to mať na sebe, že prečo v tom není zabudovaný nejaký merač Dýchu, to by ja viem, byť preč, úplne jednoduché. Ja viem prečo, lebo to je zbytočné, lebo ty tam nemáš čím s tým dýchom čo robiť. Ale to je naša pozícia teraz, že ja som, ja som proti. Jožo, Jožo, bol za, možno ešte stále bude za. A ty si moderátor. Ja som moderátor, ktorý a asi sa vrátim k tomu, že som ti vypisoval tie správy, že mám malé plúca a že by som chcel s tým niečo robiť a čo by som mal robiť a tak ďalej. Prišlo mi že že tam je tá cesta tých pár percent, ktoré potrebujem nahnať a vylepšiť, aby som sa stal lepším športovcom. Ale za tie dva mesiace, čo som ti toto písal, tak som sa zase vrátil práve, že začal som si to študovať a ako by som sa vrátil späť, že sa mi tak nejak z toho môjho štúdia ukázalo, že to dýchanie nie je problém. No ale poďme úplne na začiatok, že my sme kedysi, keď sme robili freediving, že prečo ja kritizujem, prečo mám tendenciu sa vyjadrovať k tým postupom dýchacím a neviem čo, keď vidím že sa to teda propaguje a tie niektoré cvičenia, že my sme že náš šport, alebo ten môj hlavný šport je postavený na dýchaní že to je, hla, to, to je 90% úspechu toho, lebo keď sa chcete naučiť nedýchať, tak musíte teda rozumieť dýchaniu no a my sme sa tam s tým piplali s tým dýchaním akože s rôznymi technikami a sme experimentovali s rôznymi postupmi teda čo najlepšie prípravy na ten fyzický výkon pri zadržanom dýchu a pritom sa používala aj tá hyperventilácia, ktorá sa stala populárna medzi obyčajnými ľuďmi vďaka Wim Hofovi, že teda tá jeho vôzovka Wim Hofová metoda je z veľkej časti postavená na tom, že hyperventilujete, to znamená, že dýchate viac, než to telo potrebuje, alebo nech si hovorí. Vôbec, tu hyperventiláciu si stačí predstaviť tak, že keď sa vôbec začnete sústrediť na dýchanie, tak s veľkou mierou pravdepodobnosti budete dýchať viac, než to telo potrebuje a budete znižovať, nie že budete mať viac kyslíka, to je akože prvá taká laická chyba, lebo viac kyslíka ťažko budete mať, lebo toho kyslíka máte doskôr, budete mať menej CO2, to znamená, že CO2 to je ten plyn, to je ten vedľajší metabolit, ktorý nás akože vedie k nutka k nadýchnutiu. A čím viac akože sa sústredíte na to dýchanie alebo rýchlejšie dýchate, tak vyfúknete to CO2. Toto je podľa mňa vec, ktorú ľudia nevedia. že Kdokoľvek dojde zadržiavať dých, tak oni si myslia, keď príde na nich to nutkanie sa nadýchnuť, tak si myslia, Myslím, že, že, nedostatok, že nedostatok kyslíka. Keby mali na prste štipec, ktorý ukazuje saturáciu kyslíka, saturáciu krv kyslíkom tak uh, by zistili, že sú v podstate na normálnych hodnotách dosť dlhú dobu, ale stále majú čím ďalej vyššie nutkania. A to je práve ten, tá nerovnováha toho, uh, tých plynov, že je tam oveľa viac uh, kysličníka uhličitého. No a preto ma ide rozhodiť, keď niekto rozpráva, že teda, keď bude viac dýchať, že ráno, že ráno dýchava a potom cíti, že sa nabil tým kyslíkom, tak mňa ide rozhodiť, lebo mu neviem vysvetliť, že nie, ty máš rovnako kyslíka, ak si mal predtým, že si začal dýchať, akorát máš menej CO2 a sa ti možno točí trošku hlava, možno máš akože, to sa so holotropné dýchanie, nie? Že to, to je, lebo ale v hol, holotropnom dýchaní je, ak si to musíš, dobre pamätám, ty, je to veľmi, veľmi ano, dlho, aj, ale, že to nie sú ale, také ale môžeš, krátka, Keď áno. si senzitívny na to, tak môžeš krátkou hyperventiláciou zažiť také zlomky z toho holotropného dycha, lebo ono to vedie k vasokonstrikcii, že tých cievok a ty máš, akože môžeš mať si na, pomedzi odpadnutia a vtedy prichádzajú nejaké akože také vízie a neviem čo, ale... To je podobné ako keď si Preč, dáš borovičku? Pre... No. <hý> Ale ešte, že, že prečo, prečo, prečo vôbec o tom hovorím, o tej hyperventilácii? Lebo on sa to vrátil s tým Wim Hofom a strašne veľa ľudí začalo hyperventilovať. Ale všetci sme na začiatku hyperventilovali. Povedzme to, ako to je. Lebo my sme to používali ako nástroj v našom športe. No? Nebezpečný nástroj. A to sme, a to sme nevedeli na začiatku, že to je nebezpečný nástroj. Pamätám si na naše prvé pokusy vo, na Zvolenskom bazéne s kamarátom, kde sme začali trénovať a teda Jediný zdroj informácií v tých časoch bol nejaké webové stránky, možno nejaké diskusie a tak ďalej, kde teda sa to veľmi propagovalo, možno že aj v tom filme. magická obočina, ale iba v jednej verzii, ktoré, lebo niekde vystrelili tých Japoncov. Tam sú nie, vo všetkých verziách boli fakt. Nie, tých vystrelili Japoncov. V americkej verzii Japoncov, ktorí hyperventilujú, to je hyperventilácia, a potom odpadnú a sú diskvalifikovaní. Inak toto sa stalo v reálnom živote Erikovi Fatahovi, že keď išiel na, čo to robil Svetiak, myslím, že bez plutiev, tá pokus o svetový rekord, že dýchal, na, hyperventiloval teda na náčelne, odpadol pritom, spadol, spadol do vody, zobudil sa a spýtal sa, či to dal. No, ale aby som sa radil k tomu môjmu zážitku, že teda na tom bazéne sme sa samozrejme rozdychávali pred tým pokusom v dynamike a Úplne sa nám páčilo, ako nám brnia prsty. To bol taký znak, že sme sa ozaj kvalitne, vlastne. kvalitne sme sa rozdýchali, šli sme na ten pokus. Samozrejme to po čase skončilo tzv. sambou. V tom lepšom prípade, ale blackout je, že A pri... čo je to tá samba? Loss of je... motor control. A prečo vzniká? No, povedz, freediver. <laughs> <laughs> No, je, je to v podstate normálne obranný mechanizmus. Keď si rozoberieme ten diving reflex alebo ten reflex cicavcov, tak tak sú tam postupne nejaké kroky, ktoré sa dejú na to, aby sme šetrili tým kyslíkom. Tie prvé sú dobré a tie druhé sú tiež dobré, pokiaľ je niekto pri nás. Pokiaľ nie je niekto pri nás, tak máme z toho problém. Čo sa nám deje pri zádrži dýchu alebo pri ponore je že ako povedal Durova zo konstrikcia periferných cieľ. To znamená, zo všetkých tých častí, kde potrebujeme čo najmenej uh, kyslíku, sa stiahuje krv do centrálneho behu. To znamená, že periféria ako sú ruky a nohy sú viac menej odkysličené a ide nám to v centráli, čo je hlava, mozog, plúca, srdce. Ej, tam, tam sa najviac. Tu len podotknem pre, pre, pre budúcnosť, zapamätajte si, že pri tomto je dôležité, že to je vďaka vysokému CO2, nie vďaka nedostatku kyslíka. Tak. Ne? A pokračuj. Tak to, CO2 je v podstate tá, ktorá nám a, a, ktorá robí tie zmeny v tom tele. Nie je nedostatok Zase kyslíka. Tak. kyslík tam vôbec nie. Uh, A hlavne, hlavne telo je vybavené alebo máme tie receptory na, na CO2. CO2 aj, áno, že... pre, preto sa to deje. Ale samozrejme, Teraz... problém je nedostatok kyslíka. Ale počkaj, ešte veď o nechaj, veď dostaneme sa ich nedostatok. Druhá vec, ktorá, ktorá je, je presne tá, že telo si povie, ok, mám veľa CO2, nehovorí si, mám malo kyslíku, mám veľa CO2 prečo ju ten človek daný nevyfukuje stále. Hej, že potrebujem urobiť ďalšie veci na to, aby, aby som to všetko spomalil a to je zniženie uh, srdečného Slovenčinár tepu alebo Puluzu. pulzu. Pulzu. OK. A takzvaná bradykardia, áno. Hovorí sa medicínsky medzi 60 až 100 je normálna frekvencia, pod 60 je bradykardia, aj keď už športovcov je normálne, že mávajú puls v kľude okolo 45. Dobre, dostávame sa k tomu, že nám klesá puls. A ďalšia vec, ktorá nastáva, je, že telo, pokiaľ stále nie, nevydýchujeme tú CO2, stále sa nebavíme o kyslíku, lebo jeho zaujíma hromadenie, hromadenie tej CO2, tak telo sa, uh, pomedzi toho nám začína dávať telo uh, takzvanú známku, že nie, že nadýchni sa, ale vydychni CO2. A to je tzv... Uh, nutkanie sa nadýchnuť, ktoré určite poznáte, keď zadržíte na 30 sekúnd dých, a to je presne pre tú, tú, tú vysokú CO2 v tele, a bránica, alebo teda aj medzi rebrové, medzi rebrové svaly, tak nás začínajú aj, aj dokonca six-pack, nás uh, núti sa nadýchnuť. Je to ako keby také čkanie, hej? že bude to do nás všetkého kopať. Je to voláme kontrakcie. Kontrakcie, presne tak. A je to výfuk, nádých, nádych, ale že chceme to telo chce sa zbaviť tej CO2. -ky. Vtedy, kebyže si meriate stále tú uh, saturáciu, tak máte vysoké percentá 95, nad 90. 97. Podotýkam tak. nad 90. Stále, že dostatek, že keď držíte dých, aj 4 minúty po zadržaní dýchu môžete mať saturáciu nad 90. A tu nastáva ten zlom a to je všetko ďalší spôsob toho diving reflexu alebo reflexu uh, cicavcov, potápacieho reflexu, že... Uh, keď už začíname byť v týchto ďalších fázach, a to sa naozaj bavíme o 4-5 minútach, hypoxický, teda že máme nedostatok kyslíka, telo potrebuje šetriť ten kyslík ešte viac a dostávame sa k tomu, že ono vypína tie hlavné svaly, ktoré by mohli začať žrať a preto žrať ten kyslík. Pokiaľ ste pod vodou... A už neviete ovládať svoje končatiny, niekedy to vyzerá ako také hypoxické zášklby krče a preto to nazvali freedivery samba, lebo viac menej tancujete. Erik mal také pekné video na YouTube, ale myslím, Aj, si, že si, už ta... myslím si, že už tam nie je. Samba, a, ak samba, aj nie, im... Tak to bol blackout. Ale, to samba, ale bolo to so s tými hypoxickými záškobmi, takže tamto ľudia môžu vidieť alebo si to na YouTube môžete nájsť. Samba, nie, nie, uh, freediving nechal, samba, to nechal, nechal, ale nechal, vyzerá nechal, to veľmi škaredo. No a posledná vec, ktorá sa deje, pokiaľ stále v tomto nezískate kyslík. Uh, že sa nenadýchnete, že vás vypína do tzv. blackoutu. A tiež je to zošetriaceho efektu, hej. že to telo sa rozhodne vypnúť úplne všetko, niektorí ktorí majú skúsenosti s no blackoutom. Vypina. S blackoutom hovoria, že posledné, čo počujete, je ešte sluch, že už väčšinou ani nevidíte ani nič, že môžete akurát počuť. Podľa mňa biele svetlo. Biele svetlo Ej, je, no. bie, na Lebo konci, na to konci konci súvisí s tým, jak sa vypína vlastne tá kôra, tak akože tá vizuálna časť toho mozgu a jak sa vypína, tak jedna hypotéza, že prečo vidíte biele svetlo na konci tunela je... Že ono sa nevypína naraz, ale postupne a niektoré neuróny začnú náhodno paliť a to robí to svetlo, že to je to biele. No a v podstate pri tomto, keď uh, idete do toho bezvedomia, tak nastáva ten posledný... Uh... Reflex, kedy vám sa stiahnú hlásilky. Za predpokladu, že ste vo vode, no? Áno, za predpokladu. Ale dokonca sa mi zdá, že je to aj na suchu. Váš to aj na suchu. Hm, ja ne, na suchu, ja nie, ale, ale niekde som to videl alebo čítal, že ľudia hovorili pri pokusoch statiky Niekedy na suchu, že to môže byť. Teda vám sa zatiahnú hlasivky a aby vám nenatiekla voda do dýchacích ciest. Toto sa stane, keď potom takéhoto freedivera v bezvedomí vytiahnete. Nemá význam do neho fúkať vzduch, lebo tie hlasivky sú tak silno stiahnuté, že to neprefúknete akurát do žalúdka a môže sa vám akurát ten typek pozvracať. Hej. A čo sa deje? Oni niekde okolo, sa mi zdá, že 60 sekúnd, kedy začínajú povolovať jedno, či ste pod vodou alebo nad vodou, oni sa povolia a vtedy sa to volá, že posledný nádych. To telo, alebo teda ten človek sa nadýchne, je jedno, či je pod vodou, lebo on je už v podstate nie privedomý. Je to posledný nádych, ak ste pod vodou, tak sa utopíte, ak ste nad vodou, tak to väčšinou rozdýchate bez nejakých vedľajších následkov. A ja som blackout nemal, takže neviem o tom hovoriť ale... chalani? Akože, <laughs> keby som to, tak sa vrátil k tomu, že vy ste brávali, že po, po štvrtej minúte mám ešte cez 90% saturáciu. A, udrž, tá, udrž, počkaj, udrž myšlienku, toto je dobrý, dobré miesto, aby som vstúpil, že toto všetko, čo Káva ja popísal, že sa tak deje. Je pravda. Prvá, prvá, prvá vec, ktorú spravíte, keď takého človeka nájdete na bazene, inéž na bazene sa to deje, ja už som asi trochu utopených za zachraňoval na bazene, pozerajte, tak stačí mu ho vytiahnuť, teda dýchacie cesty na hladinu, čiže netreba ho vytrpať na rantlík, alebo z vody, alebo čo, stačí mu dať ústa nos nad a nos na hladinu fúknuť mu do tvarovej oblasti, ale fúknuť akože vietor a tým dáte signál tomu telu, že už si... Lebo tu si, sú receptory. Ne, okolo očí uh -huh. sú, že vlastne a ten, to fúknutie akože stimuluje receptory a to telo sa väčšinou vtedy nadýchne a ten človek sa prebudí. Lebo treba povedať, že sú rôzne úrovne bezvedomia. Máme katatonické, že úplne, akože úplne hlboké, ale toto bezvedomie je práve to obranné, že to telo si povie, že tá opica drží dých a už mám tak málo kyslíka, že vypnem vedomie tej opice a ja sa za ňu nadýchnem, akurát čaká na to, kým budem mimo vodiť. Čiže človeka, doj, dajte mu dýchacie cesty nad hladinu a fuknite na ňu a on sa väčšinou zobudí, ak nie, tak zavolajte pomoc. No a tým a pádom tým... vidíme... Sorry. Udržal Drži. si Erik myšlienku. Ja ešte držím, držím stále. <laughs> nie tým pádom je dôležité povedať, že aké to telo je múdre a dokonca dokáže aj v takýchto stresových situáciách vedieť, čo má robiť, tak pravdepodobne bude aj múdre, aby vedelo, ako má dýchať počodelenie no človeka. Dvo prečo prečo, prečo, prečo je to téma, ktorá ma tak ako vie rozčuliť? lebo my vieme o tom dýchaní dosť a to je tá hyperventilácia napríklad, čo sa teraz začala objavovať s tým Wim a tak, zvyšuje riziko týchto uh, opičiek v bezvedomí vo vode, hej? Že, že ja poznám o X prípadoch, že niekto robil Wim metódu, ale nepozná te všetky tieto, že postupnosť a že ako ťa vypína No, nečo? už vidím teraz uh, všetky útoky tých Wimhofových. E, ja po, po, ja, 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 ja počkaj, ja si myslím, že Duro to dokonca riešil. A že uh... Ja som... Tam je najväčšie nebezpečie toho, že ľudia, ak nemajú celý obraz okolo toho a teraz niekto si pozrie dve videá a začne hyperventilovať a sám pri vode, odkvecne, tak ho proste môže z... umrieť. No nie môže, ale ono sa to stáva. Že ja poznám aj na Slovensku zomreli takto ľudia a v zahraničí akože buď zomreli, alebo takmer zomreli. Ale tam je kľúčová tá vec, že to CO2, to sme, ešte by som to raz dôraznil, že to hyperventiláciu vy vyfúkate to CO2 a to CO2 je ten dôležitý signál. To je tá, tová... sa pripravíme o ten. To vás nutí. To tu je tá sig bolesť. To toho. je tá bolesť, že teraz sa musíš nadýchnúť. To robiť CO2. A keď to tam nemáte, tak vy si myslíte, že ste majster sveta, vyzenovaný a vydržíte hoci koľko, a, a to vedomie stratíte bez akéhokoľvek varovného signálu. Čiže to CO2 je tá kľúčová vec. A CO2 budeme mať radi aj keď budeme sa baviť ďalej, ale Erik udržal myšlienku, <laughs> poď. Daj. A ja, ja už mám teraz aj ďalšiu. <laughs> <laughs> Ty si zabudol. To, to, nie, nie, nie nezabudol. ale... A Inak to, čo... podľa mňa Herik dneska ráno hyperventiloval. Jak sme ten žl... žlabom sme vyšlapali a on tak zjapal, že podľa mňa ty si musel byť vyhyperventilovaný. Tam hore? Hej. <laughs> akože, priateľ, ja, ja, som zažil dneska, ja som sa znovu narodil. Uh -huh. Tieto ruky sa znovu narodili. Ale nevadí. Uh, vráťme sa k tým začiatkom freedivingu. Ešte no. to, čo si teraz povedal, že, že to CO2 a tá, a tá, hyperventilácia, ako, ako si mal pocit, že si majster sveta, že tá prvá kontrakcia ti prišla až po tretej minúte a je to super. Tak samozrejme, všetci sme to robili, volalo sa to akože prípravné statiky a podobne a rozdychávačky medzi tým, ale časom vyplachy, sme zistili, sa aj, <laughs> časom sme zistili, <laughs> že je to veľmi nebezpečné. Ja som to zistil na súťažiach, kde som si odsambil svoje a od, od uh, blackoutoval a a ten som, Eriko Blackout, ten sa zapísal ten, do histórie. Ten pamätný na než... majstostvách Slovenska. A chcel som to riešiť a preto sme vlastne opustili toto to pohodlie tých, tých rozdýchavačiek a to, toho pocitu, že sme majstri sveta a išli sme na to ináč. Môžeme sa k tomu vrátiť. Prečo? Alebo ako? Ale idem ešte zase naspäť k tej myšlienke, čo som si podržal tak dlho. A to je to, že ty si povedal, že po 4. minúte máme ešte cez 90% saturáciu krví. No z... amatári nie, ale profikčo. Tak, Pre, povedzme, to veľmi je veľmi dôležité povedať. A... Čiže ten pokles tej hladiny kyslíka alebo tej saturácie, tam musí byť akože relatívne výrazný m, už v tých neskorších fázach. Ano. Lebo e, pri akej hodnote saturácie asi omdlívame, strácame... Toto, toto, aj... toto zachránery si hovoria svoje čísla, ale my vieme. Fú, to je ako... O... Prečo by si ma... Vieš, že... Jednoducho... Nie, nie, lebo viem, že, že také percentá tam, tam vy padali. Sa, vy, že okolo... vy, vy, vy v tej sanitke sa bojíte, keď to klesá pod, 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 pod 80, pod 70, nie? Že... Tak hlavne ide o to, či je tam tá periferná centrálna cianóza, keď vidím, že má niekto modré pery, alebo teda modré nie. No dobre, ale tak aké, je... aké máte guidelines, že pri akom nasadzujete, ja neviem, masku alebo čo dávať? Že... Uh, menia sa aj tie guidelines, predtým bolo... Uh... 94%. Po 94% bol uh, indikovaný kyslík. Hlavne aj pri infarkte. Len presne problém kyslíka bol ten, že uh, ako dobre vieme, infarkt je, keď máte upchatú nejakú koronárnu cievu, teda um, cievu na srdci. A v podstate, na čo oni prišli, je, že kyslík je vazokonstriktor. Takže uh, čím viac kyslíku dávaš, tým viac tie cievy, tie uh, nízke cievy môžeš ešte, uh, nízke, tie Úzke cievy na tom srdci môžeš ešte viacej stiahovať. A ak sa nemýlim, teraz sa guideliny by mali meniť a pôjde to pod 91% saturácie. No ale musíme ja povedať, že je rozdiel, či sa do saturácie 91% dostaneš autohavariou alebo statikou. Že tým, že dobrovoľne držíš dých, tak ty máš, lebo tam je tá aj zotrvačnosť, alebo sa akože akutne do toho... Do no tých, a hlavne sa, sa bavíme o tom, že jedna vec je krátkodobá, druhá vec je dlhodobá, že ty nemáš zrazu proste nedostatok, hej, áno, áno. Ja len, že, hej. že, pri tom fediavingu myslím, že okolo 40% bolo 30, ale tam už sa dostávame k nepresnom samerenie, lebo to si veľa ľudí neuvedomuje, že keď si, to sme sa dnes bavili v že keď si strčíte prst do oximetru, a, a to je to, čo, je čo zima, ste si všetci nakúpili teraz ne, pri počas COVIDe? COVID-e? Je vám zima, alebo sa zlaknete, alebo máte stres, tak máte vasokonstrinované cievky v prste, čiže máte menšie prekrvenie tých cievok a tie hodnoty nezodpovedajú saturácii vašej krvi. Presnejšie meranie buď na ušnom laloku, lebo to sa vasokonstriinova hlava ťažko, a úplne presné je katéter, hej, že, že vám musí akože niečo zaviesť do toho krvného riečišťa. A na konci tej statické apnoe, na konci vo freedivingu, na konci toho výkonu sú tie merania také nepresné, že tie prstové ako oximetre ukazujú niekedy hodnoty po 30. Hej ktorým ja až tak neverím, podľa mňa keby zavedli katéter tým ľuďom, tak je, sú vyššie. Akože určite, šaturáta, určite šaturáta, sú vyššie, áno. Vyššia, ale preto sa nedá povedať, že akože, akú máš hodnotu. Akože, ja by som ti povedal, že, že okolo 50 určite minimálne tam bude. Hej. No ale to, to presne ako Juro povedal, tu sa bavíme o zdravom jedincovi, ktorý krátkodobo zadržiava dých. Tu není o, o minútach, 60 minút, 120 minút, kedy má niekto poškodený napríklad ten srdcový sval a je tam nedostatočná. Ja len som o... chcel povedať to, že vlastne to, to ozajstné nebezpečie, ktoré tam je, je už tá nízka saturácia kyslíkom hej, v krvi, že že to, že je tam CO2, to je len tá, tá signálna vec, ktorá nám niečo hovorí a ktorá nás nutí a tak ďalej. Ale to, čo ale... to CO2 je akože dôležité a teraz by som to chcel preklopiť z freedivingu. Kubo, koľko máme času? No. Však? Ešte Už sme sme Ešte, ešte takých 20 minút. minút máme. No ale, že toto je tá polka, ide sa to lama do praktickejších týchto vecí, ale že že to CO2 nie je len ten signál, ale je aj užitočné v rôznych procesoch a to by som chcel akož vyzdvihnúť. Že my to CO2 de facto potrebujeme. Ty si to už tak načrtol, že O2 je vlastne vasokonstriktor a CO2 je tiež ale v tých perifériách, ale zároveň akože mení prostredie v tom tele na to, aby to telo vedelo využiť aj toho menej kyslíka, čo má. Tak. A na to sme prišli pri tom freedivingu, že, že ja som vždy bol podozrievavý ja som pozoril aj vo, k veciam, ktoré sú skratky. A hyperventilácia je jednoznačne skratka vo freedivingu, lebo keď sa prefúknete, pre, hyperventilujete ako Wim Hof, tak zrazu je tá statika taká jednoduchá. S pocitom pracuješ vlastne, hey, že, je, si že vlastne to robíš príjemnejšie. Preto ja hovorím, že, že, začiatočníkom vždy hyperventilácia pomôže pri akože freedivingu. Opäť, nerobte to, je to nebezpečné vo vode, nech vás niekto vždy stráži. Ale mne to vždy prišlo podozrivé. A potom sme začali zistovať, že ono to naozaj možno nepredlžuje celú tú statiku, ako urobí ju ľahšou, minimálne na začiatku, ale človek za to zaplatí tým, že to prostredenie je úplne optimálne nastavené, že to CO2 mu chýba. A prečo mu chýba to CO2? To je, a to je kľúčová vec aj z tých z hľadiska dýchania v športe, dýchania pre relaxáciu a neviem čo. Prečo mu chýba, kajú? Ja som sa teraz zamyslel na to CO2, lebo ma napadlo akurát... Drž myšlenku. Hmm. Ma napadlo, že... Uh, prečo praktikujúci Wim hofa, alebo teda aj otúžilci dýchajú veľmi rýchlo predtým. Pokiaľ je znižená CO2 v tele, tak dokonca oni majú nejaké neuroreceptory a preto necítiš ani taký chlad. Ja to... To Povedz to, to... mi to, prosím ťa. Lebo ja, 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 ja som to len niekde zachytil. Ja som to rozmýšľal, lebo to je strašne dobrý, akože výmov, ja ho nekritizujem, on strašne urobil dobrú, teda dobrú vec. Akože on to dokopy, to čo dal, tak to je strašne dobrý príbeh, dobrý produkt, neviem, jak by som to nazval. On vlastne donutil ľudí, že výzd von, on je náš, on je Jožo, hej, a, a ľudia mu uverili, dali im kresný príbeh, že oni tam na brhu ako spolu podýchajú, máš to pocit kolektívu, hej, a spolu sa prekonáš, urobíš niečo, čo ti je nepríjemné, potom ťa odmenia tie hormóny, ten endorfín, alebo po vode a po iných druhoch akutného stresu máš ten hormonálny koktel, že je ti dobrý, ak nám dneska je, že ráno sme sa rozbili, Erikovi bola zima, v žlábe sme lyžovali a trz je nám lepšie. No ale ja som si dal Vianočku. To znotalo. dýchanie, ja som na tým rozmýšľal, že, že, aký zmysel má tá hyperventilácia v celom tom príbehu a je kľúčová v tomto, že že hyperventilácia, tým, že je to autonómny systém, tak my vieme ovplyvňovať ten, aj ten psychický stav. Že je to navodenie akutného stresu. Že kedy rýchlo dýchate? Keď vás niekto nastraší, keď máte akutný strech, keď bežíte do schodov, rýchlo dýchate. Keď to urobíte naopak, že najprv začnete rýchlo dýchať, tak to, ten mozog to vníma ako akutný stres. Že, že je to ako, že buď ohrozenie, alebo namáha, alebo neviem čo. A v akutnom strese, čo sa hovorí, že by sa mu krvi nedorezalo. To znamená, že v akutnom strese sa vás a skúste urobiť pokus, že vás dávate do štvorstupňovej vody ruku, alebo dáte do štvorstupňovej ruky vody ruku, ktorú ste predtým mali, ja neviem, pod vankúšom a je teplúčka a prekrvená. Že to je neporovnateľné, že ty chceš, on ich vystresuje preto, že o mnoho ľahšie zvládáš akože tu teplný rozdiel a ťa to tak nebolí. Si, si, spomeň, že v lete, keď dáš ruku do štvorstupňovej vody, tak to ideš zomreť. Keď, keď, si vás je to bude A čo jedno. robíme, vieš, že keď vchádzame do ľadovej vody, to je jedno kedy, tak to dýchanie sa hneď, hneď zmení. Že... <laughs> za... Prirodzene úplne hneď na to nabehnúť. Alebo že sa ovlažíš najprv, to je presne, ty sa ovlažíš na to, aby si tomu telu dal signál, ideme do studie v vodu a, dajme, a sa ti stiahnu cievy, hej, že opäť krvi sa mu nedorezal, to je vatavasokonstrinácia. Čiže ja viem, prečo ich necháva hyperventilovať, preto, že to pre nich je potom ľahšie. Pre začiatok. Akože vy viete, prekon... to je opäť, jak tá statika, že pre nás to bolo ľahšie s tou hyperventiláciou, pre tých ľudí, ktorí idú do tej studenej vody, je to ľahšie s tou hyperventiláciou. je ten výmhov čisto iba o hyperventilácii, není za tým niečo viac, lebo ja ako nemám to naštudované, mne príde, ak predávať proste s teplou vodou. To není, je není, úplne, že... ste... vody, nie. <laughs> Nie, nenákladajme ich mimofovi, aj keď... Lebo... Ja som... metóda, ja, metóda, ja beži... som, lebo... Mňa, mňa to zaujímalo len skrz tú bezpeč... bezpečnosť. Lebo ja som zrazu, mi... prídeš z freedivingu, že vidíš tam tých blekujúcich ľudí a tak a ty zrazu vidíš, že široká populácia začala hyperventilovať a chodia do ľadovej vody, občas sa pod ľad a čudujú sa, že zomierajú. Hej. Čiže ja som to z tohto hľadiska začal riešiť, ale potom som sa začal skúmať, že som si pozrel tie papere, na ktoré sa odvolávajú, tie vedecké papere. Napríklad ten hnedý tuk, hej že aktivácia hnedého tuku. No keď si pozrieš ten paper, že samého Wim Hofa merali, tak on nevedel aktivovať svoje hnedý Keď si pozrieš na ten paper s tou infekciou, že ty akože, to bolo také, že akože zobrali, ja neviem, 20 poliakov a prechádzali tou metodou a, a ich infikovali, akože nie že priamo akože baktériami, ale nejakými ako proteínmi, ktoré navodili v tom tele zdanie, že sú infikovaní a vlastne čakali imunitnú reakciu, No a tí, čo robili tú im, uh, metódu, tak ako keby, že nemali to imunitné, nemali tie zápaly, ale tie zápaly nemali preto, že ty, keď si v akutnom strese, tak to telo nerieši zápaly a ich odsúva do budúcnosti. Čiže to nie je pozitívne, že nemali zápaly. To je len tým, že, že vlastne odsuneš, lebo si v akutnom strese, neriešiš to. Jak, keby si bol v hypoglykemii, tak tiež nemáš zápaly. Ale oni to potom interpretujú tak, že ty vlastne môžeš ovládať ten imunitný systém, alebo ovládať tie zápaly v tom tele. Ja tam... Nie, podľa mňa pozitívne na tom je, že donútil, alebo donútil, že motivoval ľudí, akože robiť, že vysť von a robiť so sebou niečo. To otužovanie. Tak, robia niečo. Rusi otúžujú keď sú v škôlke a... a tam, Dokonca ale... aj Fíni, presne tieto aj. krajiny, hej, že majú to spojené s tou saunou a tak. Ale, ale stále, akože potom stretneš ľudí na chopku, na vrchole, sú tam v plavkách a treba volať horskú službu, lebo proste ich tam zachraňujú. Nie, videl si to, stalo sa ti to? Mne? No. Nie, ale čítal som o tom, že, že sa to stalo. Čiže sa správy. Zase ja behám, ja behám, je sneh a tiež behám hore bez, ale mňa sa res to, že každý sa ma pýta, že či robím mimo metódu. <laughs> a pritom ja sa potím, vieš? lebo to je zase, ty, keď ideš do kopca, tak aj v... 0 stupňov sa začneš potiť, lebo tak generuješ. Ja som ale, sa potil aj dneska z... pri minus 15. Keď som ale nerobíš zájast. to, keď je, keď je vonku minus 10, minus 15. No to nie, lebo ti omrznú bradavky. No. To ináč veľa ľudí nevie, že, že ti vedia bradavky. No ale toto som chcel povedať. Čo sme hovorili o tom, aký je rozdiel, či hyperventiluješ alebo nie, keď chádzaš do studenej vody. Hej? Mm -hmm. Tak ja som mal jedno leto, kedy som vchádzal do ľadových potôčikov a dával som si na to sakra pozor, lebo som nechcel hyperventilovať. Chcel som vedieť, či tam dokážem vojsť aj bez tej hyperventilácie. Hmm. A ide to že je to presne skôr o tej hlave. Dá sa to, máš to viacej pod kontrolou, vojdeš tam a potom ten pocit je už úplne rovnaký, či hyperventiluješ alebo nehyperventiluješ. Ale a ja, ja to mám radšej bez, lebo je to drsnejšie. A ty, že ja mám najradšej na tom otužovaní tú drsnosť. Že preto aj keď... Však ja chodím... V v potoku sa mačam s chladnou hlavou, neviem čo, ale ja keď už, keď už moc pravidelne otužuješ a chodíš tam často, tak aj na to si zvykneš. Presne, prestalo ma to baviť. A, s... a, sa ti to, a zrazu tam musíš zostať 10 minút, tak. alebo neviem čo. tie veci, ktoré... A, a to tam... ma potom už nebaví, lebo Aha. mňa práve baví to, že, že ten šok, že to prekonanie toho tak, ťažkého. Tak, tak. Ja by som sa zase vrátil trošku k tým našim outdoorovým aktivitám a dýchaniu, nedýchaniu, lebo nedávno... Jozef, si prišiel s takou vecou, že si začal dýchať len nosom počas behov, ja neviem, skialpov a podobne. Mm -hmm. Tak skús, skús, tak nejak uh, vysvetliť, že prečo si to robil a, a okay, na čo nebolo, si prišiel. Nebolo to nedávno, už, už je to nejaké dva roky. Uh, no dobre, tak a mám nám to beží. Teda <laughs> <mám sa>, no? <laughs> a išlo o to, že som začal sledovať uh, sorry Patrick, ak dokomolím tvoje irské meno, Patrick McCone, uh -huh. ak sa nemýlim, on je v podstate hlavný inštruktor Butieko Clinic podľa doktora ruského a má taktiež Ox Oxygen Advantage, ktoré tu už Jožo spomenul niekoľkokrát. Ide o to, že oni tvrdia, pokiaľ máte v alebo pokiaľ sa nauži naučíte žiť, tolerovať viac CO2 v tele, tak je to prospešné pre vás z niektorých vecí. Dokonca tvrdili, že uh, respiratory rate, ako sa povie po slovensky. Frekvencia, frekvencia, dýchania. Frekvencia, frekvencia dýchania bola v minulosti oveľa nižšia ako je teraz, hej? Že, že nám stúpa. Zase medicínsky, aby som udroval, normálny počet dýchov počas dňa v kľude je medzi 12 až 20. Pokiaľ je nad 20, voláme to hyperventilácia, pokiaľ je pod 12, voláme to hypoventilácia. Tí ľudia väčšinou, ktorí sú na 20, bude to nejaká astma alebo chronická obštrukcia dýchacích ciest zvaná CHOPKA. Alebo potom sú to ľudia, ktorí sú v strese, hej. A to, to veľmi často na tej záchranke vidím, keď má niekto panické ataky, tak dýchajú strašne rýchlo a tam veľakrát pomáha, že ich ukludníš, dýchaš s nimi, kedy si, ak si pamätáte ešte ako Saček, vo vô filmoch no. to bývalo. Ale vieš prečo to A zrušili, no aby mohli dýchať na celú dvojku, dvojku Ale späť, u, no. už to nemáme v guideline. Už sa to zrušilo. Ja inak čo mám odskúšané, na na nieže na sebe, alebo na pacientov, ku ktorým chodíme najlepšie zadržať dých. Nič iné, len zadržať ten, dých, ten stefek, no. Lebo veľakrát, keď im povieš, poďte som mnou dýchať, 5 sekúnd nádych, 5 výdých, tak aj tak po druhom znova rýchlo, Keď im poviem dých, prípadne si dajú ešte prst. Nie, to im nerobím, lebo to by ma mohli zažalovať. Vieš. Asi tak, uh, tak v podstate celé to je o tom, že CO2 je pre nás prospešná vec, ktorá tu už dneska padla, ale uh, ja som prepadol tým, uh, teda najviac, čo má na tom Uh, utkvelo a prečo som si myslel, že budem lepší, čo sa týka dýchania. Zase nezabudnime povedať, že ja sa vás snažím dobehnúť celý čas. Nie, nie, to... počkaj, ja hľadám skratky na to, aby hmm. som vás dvoch dobehol na kopci. Ale Hej, dneska, to... dneska si sa držal, že sme ťa dneska pochválili na kopci. Čo, ja mám jednu príhodu z garmišu, práve, kde tam sme sa, tam išli, sa išli sme na kopec relatívne rýchlo a tento človek, prosím bolo... ťa, za mnou akože si dýchal nosom, ja som ho počul a ešte mi aj hlásil. Stále som, stále dýcham nosom, stále dýcham nosom. Ja som už mal akože celkom... Ja sa vie Ja som už išiel celkom tempo a tento človek za A poviem ti, že to bolo demoralizujúce, vieš? Uh -huh. Že ja už som musel tam fakt predýchávať a on si dýcha nosom. To. No, dobre, aby sme neodbočovali o témy, a aby to malo nejaký zmysel aj pre ľudí. Teraz je dôležité, že veľa ľudí sa snaží dýchať nosom pri športových aktivitách, lebo presne nosom nepredýchate toľko ako ústami, teda máte, máte viac nahromadenej CO2, CO2. Áno, na, na, tú danú, na, tú danú, na ten daný moment alebo tú danú aktivitu hypoventilujete. Uh, ďalšia vec, ktorá tam je v nose, vytváraná je nitric oxide, je to oxid dusný alebo dusnatý, ja teraz neviem ako je to správne, lebo nie som povedal. Povedzme, povedzme dusný nie je to NO2, podľa mňa je nie, tam 2, uh, či 2x2 dva, ni natý, i ty, i či ty. Mne sa zdá, že je natý, ale dobre. ne ty... nie, nie idem sa hadať. no. Ktorý je v podstate vazodilatátor, ale bro, bronchov, broncho, hej? hej? Aby teda ľuďom bronchodilatátor. Vďaka je... tomu, tomu Plynu, keď ho vdychujete, tie baktérie, čo ho produkujú ako v, tom, v tej nosných dutinách, tak by sa mali ľahšie a viac rozťahovať tie bronchy a predušky. predušky no, a všetko aj to. Tá, či viac, viac sa vám dostane toho vzduchu do tých poznaľok, no, pokračuj. No a teraz, toto sú dve veci, ktoré mne prišli logické. Hm. Že... A prepač, ešte myslím, že je tam jedna vec, že, že máš tam vlastne v nose, keď dýcháš nosom, tak by to malo byť akože čistejšie, že nedostáva sa ti ten vzduch priamo na, Niečistejšie no, zvlhčuješ, Nie, čistieš, ho, zvlhčuješ, zvlhčuješ ho a, a otepluješ, a otepluješ presne tak. Hej? Že cez tie chlopky, jednak tie chlopy v nose, ktoré máte, neviem, či ste si ich niekedy vytrhávali, oni sú strašne také tvrdé. Ja sa so s nimi potom škrabem po Ja som videl iba, keď si ich vyplým, <laughs> no, že to tu nerozprávajú. <laughs> a uh, tam sa zachytávajú vlastne všetky nečistoty, to je jedna vec. A druhá vec, ako Ďuro povedal, uh, zvlhčuje ten vzduch. Druhá vec je, že ak hypoventiluješ, máš Teprká viacej vec. CO2 tam Patrik tvrdí, a toto je tvoja parketa uh, borovho efektu, kedy on tvrdí, ak máte vyššiu CO2 v krvi, kyslík má lepšiu priepustnú, uh, alebo teda... Nie, má že menšiu afinitu. To sa volá menšia afinita. Ale počkaj, keď je to moja parketa, tak vbehnem na tú parketu. A ja si presne pamätám, my sme šlapali na bajkoch. Pamätáš si to? Sme išli kde sme to išli? Kde išli? To bolo dva roky dozadu na cestiakoch sme išli cez, cez Černý Váh alebo tady, kde si. To som a, bol s vami? Hej, no, tak to a bolo ja som, minulé leto. A ja som asi, nie, to bolo predminulé leto, lebo ja som akurát, sme sa bavili, že všetci hyperventilujú, som sa na tom smial, že to je jak blázni teraz, akože to dýchanie sa dostalo do ono. A ty si, hej, hej, a ty si mi začal rozprávať toto o hypoventilácii. Ja sa dívam, že Tuto dobojovali sme bitku o hyperventilácii a teraz tuto ľudia začnú nosiť štipce a začnú behať naše freediverské cvičenia s tým, že teda si pomáhajú, lebo CO2. Lebo ja som toho Patrika videl jeden rozhovor, že kde on kritizoval Wim Hofa. Nie, to som ti poslal ja, nekritizoval no, Wim Hofa. Vy, Ešte vy... si mi dokonca povedal, že jediný, ktorý to rozumne vysvetlil, je rozdiel medzi Wim Hofom a tým, čo robil. Presne tak. No ale, že, že, on tam dobre vychytal, že dobre, že na čo je dobre to CO2. Že on pochopil, že, že ty keď viac dýcháš, neznamená, že máš viac kyslíka. Že to je to. Že to všetci sú presvedčení, že, že, na, že čím viac dýcháš, čím rýchlejšie, tým viac okysličuješ telo. A tam je tá blbosť, tam je ten chyták. Že nie, ty potrebuješ aj to CO2 na to, aby, a to, to, je ten borový efekt, že aby tá krv, ktorá má ten kyslík... Áno, tak ho, je to. Dobre ho, ho, ho v, tých, <laughs> ho v, tých, tkanivách vedela Presne. ho pustiť. Áno, áno. A, a to, je, to je tzv. disociačná krivka, alebo borový efekt, alebo čo. A tam je teplota a kyslosť. A teplota a kyslosť je presne to CO2. Že keď mám čím má viac človek CO2, tým má kyslejšie prostredie tej krvi. On sa vylúčujú z obličiek, to sa volá bafre, akože, ktoré sa to z to korigujú, ale áno, že posunieš tú disociačnú, disociačnú, krivku a pri menej kyslíka dostaneš viac kyslíka do tkania. Áno. A to je krása, ktorú používame aj vo freedivingu. My sme k tomu presne dospeli. Ale myslím, že, že potom, ale že... opačne, že ty potom ťažšie v tých plúcach ten kyslík spojí. Ale sa to nie je problém, krým. lebo a to, to je ďalšia vec, čo sme tu ešte nepovedali, že plúca sú strašne nad... že, že plúca, Predimenzované. Že plúca nie je botlnek, plúca nie je úzke miesto, že to príroda spravila tak, že ľudia a opice a cicavci a čak, že majú že nám by možno stačilo aj jedno pluce. Ja, na pretekoch jedných prišiel chlapík za, za doktorom, že, že, mne sa nejak divne dýchá. Potom zistili, že mu skolabovalo celé jedno pluco, hej. Pneumotorax mal a on o tom nevedel, navel nič, napriek tomu, že mal skolabovalo. On neveril ten doktor, keď mu to akože počúval, že, že, to je naozaj tak. No, z medicínskeho hľadiska je to neuveriteľné. Čiže, čiže tie plúca majú nadkapacitu. Či to, čo ty vravíš, že áno, že horšie sa lepí ten kyslík v úvodzovkách, lepí to, všetci ma budú hejtovať teraz ale že sa ale jeho tam, je tam taká nadkapacita, že toto nikdy nie je problém. Ono aj v tom Friedevengu asi už počas toho pokusu aj tak väčšina toho kyslíku je v tej krvi už naviazaná, že tam je práve dôležité, aby sa uvoľňoval v tých... No, ty máš, lebo v plúcach ho už má stabilné množstvo. Sice ono rastie, keď vystupuje, zvyšuje sa parciálny tlak, takže trošku rastie. Pri, pri, navrate. Ale, čiže toto, že to, to CO2. Ale, že, No, Čiže či CO2 je dobré, ale prečo si myslím, že, že to není... A prečo teda tvoje skúsenosti... OK, z, moje skúsenosti, si ktoré... Vi, viac, uh, viac to bolo... Asi viac ako rok som sa tomu venoval. A ani? ty ešte že... donedávna myslím, že si akože držal tú tú tému, nie? Že, že nosom. ty si si len, to, to, bolo tak pár mesiacov, pred pár mesiacmi, keď Počúval prišiel... som jeden dobrý, podkaz, uh, dobrý podcast, kde v podstate Chalanisko, ktorý je vedec a výskumník no, neveril mi, neveril mi, no. Uh, vysvetlil, že... Pamätám si, že nám ohlasil, že Chalani... Dobre, sa. sa. <laughs> <laughs> nie som viac Jožo. nie, no som nedýchal. takto. Uh, musíme povedať jednu dôležitú vec. Trénovanie nosom, a teda tolerancia CO2 je vysokotrenovateľná. Hej, teda ja som dokázal dýchať nad svojim anaerobným prahom aj nosom, ale malo to nejaký benefit pre nárast mojej výkonnosti? absolútne žiadny. Ak to tak aj vyzeralo, tak v nejakej výkonnostnej škále to nespelo nikde. Uh, Stále sa bavíme o tom, že Butieko bolo vy, uh, vymyslené, hej? že Butieko začal pracovať ten doktor na tom, aby pomáhal ľudí, ľuďom, ktorí majú problémy s dýchacími cestami alebo teda choroby uh, dýchacích ciest. Nebolo to robené pre ľudí, ktorí sú, pre športovcov, aj keď teraz je to veľká móda a je strašne veľa... A toto bol môj môj argument, firiem, ktoré Hej. ponúkajú, my vás naučíme ako nedýchať Ale... na to, aby ste si zlepšili výkonnosť. No normálne medzi profesionálnymi športovcami to beží. Počkaj, že... počkaj, áno, áno beží, lebo teraz nevieme, kde je pravda, že či dostali za to zaplatené alebo, alebo ich to posunulo. Nie, ja, som ja presvedčený, oni... že kopa z nich si myslí, že to funguje, lebo tam sú také malé rozdiely, vieš, v tej výkonnosti, neviem, čo, to sa ťažko merá. aj. Čiže oni, niektorí sú presvedčení, tak je to je rozťahovacie veci, čo sa nosili na nosov. Áno, ja to mám doma dokonca. <laughs> ty, máš všetko, jo, ty, máš, ty máš všetko, Preto robíme tento dvakrát, podcast, ja že vyskúšal všetko a my mu všetko skúšali. No skúšam. ale, uh, teda OK, aj v tom podcaste padlo, uh, CO2 má väčší význam pre ľudí, ktorí sú chorý, chronický, čo sa týka dýchacích ciest, akož pre športovcov. Tam sa z tých vedeckých výskumov nepotvrdilo, že by mali e, nejakú väčšiu výkonnosť. Takže e, odkaz v tomto je pre mňa, dýchate si tak, ako to vaše telo potrebuje. Veľmi dobre, čo sme spomenuli v poslednom podcaste, je, že ten, ten nie u všetkých, lebo Jože bol zase výnimka, je, že vieme posúdiť asi, akým tempom ideme podľa toho, ako dýchame. Hej. Uh, u teba to neplatí vôbec? alebo. Uh, pozor, u mňa neplatia tie guidelines, alebo to, čo sa hovorí RPE? O, uh, o takom vnímaní, že, že pri aeróbnom prahu ešte sa dokážem rozprávať, alebo dokonca pod anaerobným prahom to platí. Nie, pod, uh, okolo anaerobného prahu už by si nemal vedieť povedať viac ako 4 slova, sa mi zdá v obete. Uh, ale zase pre mňa dýchanie, ako som už aj minule spomínal, je že si, mh, idem podľa nejakého rytmu krokového Aha. a podľa toho napríklad viem v tej intenzite čo dokážem predýchať pri akom kroku. A to, je, to, to u mňa funguje. Takže to ako, je to že, skôr no. psychického charakteru u teba, že, že ťa to viac rozrušuje. Asi že možno... áno. Ale asi sa už blížime k hodine, podľa mňa. By sme to mali začať zväzvať. 40 minút akých. Hej, že pome to no, uzavrieť. Ja by som ale zdôraznil to, že, že ja som bol preto taký akože rozčúlený z toho, že mi to rozprávaš, že, že podľa mňa tým akože vrcholovým športovcom, alebo tým naozaj na výkon zameraným športovcom, to má skôr tendenciu, že to môže akože znižiť ich výkon a to, to si nepočul ani v tom podcaste, ale to je naša skúsenosť a vlastne výsledok nášho badania, lebo ja ako vrcholový freediver viem, že keď robím hyperkapnický tréning, že mám viac CO2, že sme robili, sme robili že som Tabukáno. robil 8-krát sériu, že som 2 dve, dve minúty držal dých a raz som sa nadýchol, sa raz vydýchol, 2 minúty držal dých a na konci tejto 8 krát série, tak máte toľko CO2, že máte naozaj na rozdávanie. Čiže ja som si otupoval tie receptory CO2, či ja som bol schopný vydržať viac CO2, čiže som podvedome hypoventiloval aj v normálnych situáciách a mám to naskúšané, že vy to nechcete, keď chrtíte, chodíte do kopca, beháte, skiapujete. Vy nechcete robiť ten tréning, ktorý robím ja, lebo ten vedie k tomu, že máte viac CO2 v tom tele, než je optimálne málo ventilujete a idete rýchlejšie do toho laktatu. Hej. A to minule sme to už spomenuli, ale čiže ja hovorím, že nie že to nič neurobí, hej. ja hovorím, že vy budete lepší v tom tréningu, ktorý robíte. To znamená, že viete so štipcom na nose prebehnúť viac, ale vy trénujete môj šport, vy trénujete freediving. Vy keď chcete trénovať svoj šport, tak nerobte tento tréning, lebo na tom istom úseku s tou, intou, s tou istou intenzitou pôjdete skôr do laktatu čo väčšina akože vytrvalostných alebo vytrvalostných športovcov alebo športovcov, ktorí robia hlavne na tej aerobnej časti tej škály nechcú, lebo to je kontraproduktívne. Celý život trénujú presný opak. Čiže môj argument nie je, že, len, že to nerobí nič. Môj argument je, že ak máte cieľ skôr aerobný, tak akože je to kontraproduktívne a aby ste to nemali robiť vôbec. No ale vlastne odvtedy, ako som o to upustil, tak teraz... Tak si ziela... tak Z... Nie, zďal... zďaleka to neudýcham, no som... Jednak je zima, vždy mám viac... Salné... Čiže sa ti to akoby stratilo, to, čo si vybudoval. A presne to, čo som si vybudoval, ale, ale som, však, sa, veľmi rýchlo to si však, To si to je presne to, že ja teraz neurobím tie tabulky dvojminútové. Hej? Jo, jo. Je to to, to isté Takže telo. je to veľmi, uh, trénovateľné, ľahko, ale... veľmi ľahko trénovateľné hmm. a takisto, keď to prestaneš trénovať, ako sme už spomenuli v podcaste, čo telo nepotrebuje, okamžite, okamžite Napríklad dneska som vôbec na ničím nemusel rozmýšľať cítim, jak mi horka. Napríklad dneska sme boli u nás doma a Durovi som povedal, keď videl moju hrazdu, že koľko robí zíbov, povedal som 10. 10. a 4, a 4, a, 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 a tak ďalej. <laughs> dal som 4 a zišiel som do a som. no a vlastne ešte ďalších 6 by som dorobil. Kebyže, keby, som, keby, som hej, dal, keby, keby som <laughs> Takže poďme to uzavrieť. Nie, ja by som chcel ešte povedať niečo pozitívne. Karpíš tu to, to dneska len hundre. prečo? nie, nepovedal zveď. si nič negatívne. Ani Hej, ale kritizujem, no, to kritizujem. A kritizujem kritizujem. Spochybňujem a tak ďalej. Ja by som, ja by som, uh, nikdy som nebol zástanca toho, ako som už na začiatku povedal, toho nejakého bádania v oblasti dýchu, lebo mi to prišlo také, že tam není ten dobrý priestor mm. na to, na získavanie nejakých posunov výkonnosti. Ale asi by som úplne to nezatracoval. Že že tá veda ešte stále, tam má prístup to skúmať. A, a možno napríklad aj je nejaká možnosť... Okay, bavili sme sa... O intenzite. A lebo Dobre, zabudnime už na intenzitu, zabudnime na športy no. a na všetko. Nebavili sme sa vôbec o tej druhej veci a to je, že aj, aj ten vedec, ktorý spomínal, že nemá to žiadne výhody pre športovcov a má to výhody pre uh, ľudí s problémami dýchacích ciest, ale aj pre ľudí, dýchové cvičenia sú veľmi dôležité pre ľudí, ktorí sa potrebujú ukludniť, alebo teda spustiť parasympatikus. Takže všetky východné filozofie, ktoré to pracujú pran pranajama, tak. tam, kde spomaluješ ty ten dých, možno tam má úlohu aj tá CO2 dosť veľkú, je presne na to, aby sa všetko calm down a spomalilo. A preto kľudne robte dýchové cvičenia aj s meditáciou, skúste spomaliť ten dých, to je môj odkaz, môže sa vám lepšie spať, môžete mať v podstate lepšiu náladu aj tým, že to všetko spomalíte a nie ste v takom strese, ale hovorím, že pri športe je dýchajte tak, ako už Toto, by sme mohli rozobrať pri nejakom ďalšom podcaste. To je podľa mňa... Autonómny nervový Vagálne stimulácie, to ma baví. Vagálne Čiže už dáme odkazy. A ja dám tiež odkaz. teraz boli odkazy. Ale ja som ešte nepovedal môj odkaz. ja som povedal, že chcem povedať niečo pozitívne. Ja som už povedal môj odkaz, že ja by som nezatracoval to dýchanie úplne a, že je tam potenciál ešte na skúmanie a uvidíme, že čo nám to prinesie. Poď. No a môj odkaz je, že nešportovci by sa mali zamerať aj na dýchanie, že presne, lebo pre nich to má potenciál byť relaxačným a tí nešportovci, ak sa ináč nevedia dostať do tej studenej vody, nech si pohyperventilujú, ale nech ich niekto straží, straží pri tej vode. Ale Športovci, čo chcú ten výkon, tak tým by som poradil, že z toho celého dýchania, že jediná vec, na čo, čo im môže podľa mňa pomôcť, je flexibilita hrudného koša. Že, že keď, a to, lebo ja to badám, ako bývalý freediver chrtiaci za vami do kopca, že čím viac chrtím, tým viac strácam tú flexibilitu hrudného koša, zmenšuje sa mi kapacita toho nadýchnu, výdychu. A ja už teraz robím, kedy si som na to kašlal 3 roky dozadu a naozaj som bol ako stiahnutý, teraz robím kompenzačné, ako flexibilné cvičenia a to je podľa mňa to môže pomôcť, akože, to by som si typol, že to aj chrto môže pomôcť, že rozťahovať medzirebrové svaly a... A, a ešte práca s tou, tou branicou. Aj bránič... dýchanie, to je Dobre. ďalšia téma, to by sme mohli potom možno v, tom, v tej časti, keď sa budeme venovať aj joge a týmto veciam, alebo relaxácii. No, tom... no ale že... Že, že, že sú tam aj... Miesta v tom dýchaní, na ktoré sa dá sústrediť, podľa mňa majú pridanú hodnotu, ale nie je to dýchanie viac, nie je to dýchanie menej, je to skôr na tá flexibilita toho horného koša a práca s branicou. Lebo veľa ľudí, akože ani nevie, že má branicu, nie je to ešte, aby ju vedeli úplne do tých extrémov používať. To je môj odkaz. Poď ty. si už bol, tak ja by som to uzavrel asi takou jednou vetou. Dýchajte tak, ako si telo pýta. Dobre, zatiaľ. Vodi von s Jožom, nebuď lemra, majte sa pekne. Ahojte. Ahojte, nádych výdych.